To, čo sa momentálne deje v Japonsku, núti skupinu ľudí v Amerike, ale aj mnohých ďalších vynášať teórie o tzv. Konci sveta. Veľa času nám vraj nezostáva. Koniec údajne príde už v máji. A vraj to dokonca tvrdí aj Biblia. S karavanom brázdi Spojené štáty niekoľko ľudí, ktorí sa hlásia ku kresťanstvu a hlásajú apokalypsu. Konkrétne v prípade tejto skupiny, ktorá teda pôsobí momentálne v Amerike a ohlasuje koniec sveta na 21. mája 2011, za touto skupinou je v podstate určitá skupina mužov a žien, ktorí sa opierajú o Sväté písmo, ale manipulujú výklad. Rôzne predpovede a vízie o tom, že kedy bude koniec sveta, samozrejme nie sú v dejinách ľudstva ničím novým. Keď si spomenieme už takú starovekú Sibylu a Nostradamovo proroctvo, ďalší typ je tzv. Apokalypsa svätého Jána, kde takisto sa bádatelia, teológovia, historici pokúšajú vlastne dešifrovať tento text. Vodca skupiny Harold Camping tvrdí, že jeho predpoveď sa zakladá na biblickom proroctve. Vo Svetom písme a v Novom zákone je totiž to reč o konci, ktorý príde. Tieto prírodné katastrofy, ktoré sa okolo nás dejú, poukazujú na to, že skutočne tento svet okolo nás sa pomíňa. No Ježiš Kristus je v tomto smere veľmi opatrný, keď hovorí o konci, tú ľudskú tendenciu poznať presný dátum, fixovať ten deň, kedy to príde, on poznal sám. Ale nikdy nehovoril o tom, kedy a kde to nastane. Sme tu mali rôzne náboženské alebo duchovné skupiny, ktoré predpovedali takisto koniec sveta. A ako vidíme, žijeme doteraz, to znamená zatiaľ ešte žiadna tá predpoveď toho konca sveta nebola úspešná. Práve tragédia v Japonsku spustila ďalšie obavy o začiatku konca našej existencie. Podkladom tvrdení skupiny z Oaklandu majú byť zakódované odkazy v knihe kníh, ktoré stačí správne dešifrovať. Sa nazývajú teda kresťania, tak sú určitým takým kresťanským spoločenstvom, až možno kresťanskou sektou, pretože oni fundamentalisticky vysvetľujú písmo. Oni kombinujú v tomto prípade viaceré čísla z Biblie. Napríklad vezmú 1000 rokov, ktoré sa spomínajú v 2. liste Petrovom, že teda jeden deň je pre Boha ako 1000 rokov. A oni vezmú teda tých 1000 rokov presne a teraz násobkami získajú určitý počet dní od Ježišovej smrti. A oni dokonca určujú presný deň Ježišovej smrti. Potom pridajú teda ten napočítaný ich výsledok dní, no a zrazu im vyjde z toho 21. máj 2011. Či už sme prechádzali na nové tisícročie, alebo pokiaľ ide o obdobie nejakých prírodných katastrof, tak vždy ľudstvo vlastne má v sebe nejaké tie tendencie pustiť akúsi tú poplašnú správu, ktorá prejde svetom. Je samozrejme absolútne nejak iracionálne presne vedieť a stanoviť, že kedy koniec sveta bude. Mnohí by chceli vidieť Bibliu ako nejakú knihu šifier, ktorú treba odhalovať, ale toto nebol pôvodný zámer svetopiscov. Vo všeobecnosti sa vlastne traduje, že koniec sveta si prihodia ľudia sami, čo by mohlo zodpovedať aj určitej takej situácii, že tá príroda je v katastrofálnom stave. Snáď, ak by sme mohli hovoriť vôbec o konci sveta, tak to môže byť naozaj nejaká katastrofa, ktorú si, ako som povedala, prihodí sám sebe človek svojou hlúposťou.